Spomínate si ešte na more, teplo, pláž, prechádzky pod palmami? Zahrajte sa už teraz a využite First Minute zľavu až do 30% na letnú dovolenku len do polovice januára. A vaše dieťa má letenku a pobyt zdarma. Len s cestovnou kanceláriou Globtour máte v online katalógu garanciu konečnej ceny a vidíte len skutočne dostupné kapacity. Odpovede na vaše otázky vám poskytneme na našej infolinke. Alebo vám s výberom dovolenky radi pomôžeme osobne na našich pobočkách po celom Slovensku. Pripojte sa k viac ako 800 tisíc spokojným zákazníkom, ktorí s nami strávili dovolenku za posledných 22 rokov. Teplo a leto je už len jeden klik ďaleko.